Nitriansky horský spolok opäť raz nezabudol na fanúšikov vysokých hôr a dobrodružného cestovania. Nitriansky horský spolok opäť raz pripravil divácky obľúbený festival Vysoké hory Nitra. Festival sa v Nitre konal už po 6. krát. Organizátori odštartovali milú tradíciu už v roku 2006. Keď sme robili taký pokus na chate na Pochoronskom Minovci, tzv. Klubové premietanie o horách a cestovaní, tak na tejto chate bolo strašne veľa ľudí, veľa návštevníkov si vyšlapalo hore do hôr, chcelo vidieť tú ponuku toho programu, ktorá tam bola, tak tedy sme si povedali v tom roku 2006 na jar, že asi teda je záujem aj tu dole na rovinách o takéto podujatie, ktoré má väčšinou je v Tatrách alebo v Žiline. Takže sme skúsili a hneď na prvom ročníku sme mali celkom pekné obsadenie ako aj účinkujúcich, takisto aj návštevníkov. Keďže bolo podujatie opäť venované širokej verejnosti, o návštevníkov nebola núdza ani tentokrát. Festival bol rozdelený do 4 blokov, ktorým predchádzal detský deň, kedy bol vybraný program premietaný deťom. Striedajú sa rôzne filmy a rôzne fotoprezentácie, ktoré komentujú autori. Festival ponúka dokumenty a fotografie z celého sveta, aj z oblasti extrémneho horolezectva. Ako každý rok, aj v tomto ročníku sa organizátorom podarilo do Nitry pritiahnuť mnohé známe osobnosti slovenského horolezectva. Medzi nimi vyniká najmä meno Pavla Barabáša, ikony slovenského dokumentarizmu, ktorý okrem dokumentu o expedícii v Mongolsku vystavil na festivale množstvo autentických fotografií. Já se vždycky těším na filmy Pavla Barabáše, protože to dělá o mnoho úrovní líp a jinak, než to děláme my amatérští filmaři nebo horolezci. Takže to je vždycky obrovská inspirace a zároveň i trošku závist, protože vždycky, když pak já někde po domácku si střihám věci ze svých expedic, tak vím, jak by to mělo vypadat, ale nikdy nejsem schopný té úrovně dosáhnout. Jednou zo sprievodných akcií festivalu je aj výstava fotografií. Sú to rôzne fotografii, fotokluby z Topolčianok, z Nových Zámkov, ale veľmi sme hrdí na to, že máme výstavu oceňovaného filmára, dokumentaristu Pavla Barabáša. Nitra je tretím miestom, alebo náš festival je tretím miestom, kde sa dá vidieť ucelená kolekcia veľkoformátových fotografií, ucelená výstava pod názvom Dialóg s planétou. Veľký záujem zúčastnených zaznamenala aj ďalšia ikona horolezectva, momentálne najznámejší alpinista Slovenska Peter Hámor, ktorý prišiel na festival predstaviť projekt Seven Summits. Bola to koruna zeme, mnohí horolezci to poznajú aj takto, vystúpiť na najvyššie vrcholy všetkých kontinentov. Takže naozaj projekt, ktorý nie je úplne horolezecký, je to tak na poli cestovanie, na poli chodenie po kopcoch, ale naozaj je to veľmi, veľmi zaujímavý spôsob poznávania krajiny a zeme vôbec celej, ako je. Peter Hámor síce už prešiel najvyššie vrchy každého kontinentu, horolezecké sny ale sníva naďalej. To je tak, keď človek vyjde na kopec a vidie ďalší, tak už sa tak pomaličky mu tam do toho portfólia zasúva ten kopec a niektoré sa potom stanú aj realitou a niektoré nie, takže určite tých snov je veľmi veľa. Ja budem rád, keď sa mi aspoň taká zanedbateľná čiastka podarí naplniť. Aj keď horolezec z poverčivosti nerád o budúcnosti hovorí, o svojich plánoch na nasledujúci rok nám predsa len čo to naznačil. Už mám zažitý taký témer stereotypný spôsob života, že v polovici marca odchádzam do Nepálu a tak to bude aj na budúci rok, takže pôjdem zase do nepálskych kopcov. Verím, že sa mi podarí tam aj s mojím kamarátom z Makalu, s Horiom Kolibasanu, s rumunským horolezcom. Chceme vyliezť na Shishapangmu, na Kanchenjungu. Sú to také ciele, že verím, že keď budeme trošku šťastia a keď sa všetko podarí tak, ako máme naplánované, tak by sme na ne mohli vystúpiť. Aj v tomto prípade platí všade dobre, doma naj. Keď ste doma v Tatrách, tak tie Tatry majú úplne pre vás iný význam a inak voňajú, inak vyzerajú a inak sa tam cítite. Takže ja som tam doma, preto tam leziem od malička, tam som začal a dúfam, že tam niekedy skončím zase svoje lezenie. Punc internacionálnosti festival dodali horolezci z Prahy, ktorí pod zobor prišli predstaviť himalajskú expedíciu na horu Amadablam z roku 2009. Je to himalajská expedice na kopec, který není úplně vysoký, měří asi 6850, myslím 6 metrů, ale zajímavé je v tom, že patří mezi několik hor, o kterých horolezci říkají, že jsou to nejhezčí kopce na světě, takže nás samozřejmě na něm lákala ta krása a pak je to kopec, který není úplně technicky nejjednodušší, takže
jsme ho vyhledali i z důvodu teda obtížnosti. A další věc je, že ten kopec jsme tam mnohokrát potkávali na treku v Himalájích. Vždycky jsme ho míjeli a vždycky nám připadal neuvěřitelně krásný a vlastně 10 let jsme kolem něj chodili, než jsme se odvážili zkusit se podívat nahoru na vršek. Ja som pôvodne ani nemal v úmysle niečo prezentovať, ale urobil som také video, kde sme boli s kamarátmi liesť v Chorvátsku v Paklenci. A to video tam nejde o to, že čo sa tam deje vlastne, že sme tam niečo liezli. Ide tam skoro o to, že je to partia kamarátov, ktorá sa stretla, vyrazila niekde na výlet, užila si to a je to vlastne taká pamiatka pre tých kamarátov aj pre mňa, lebo v dnešnej rýchlej dobe tí kamaráti dneska môžu byť, zajtra už nemusia byť, takže účelom toho videa je vlastne len zaznamenať niečo a aby sme si to pamätali do budúcnosti možno. Tak na festivale sme prezentovali cestu po juhovýchodnej Ázii naprieč Vietnamom, Kambodžou a Thajskom. Vlastne prílet bol do severného Vietnamu, naprieč celým Vietnamom až na juh, potom Kambodžou, najväčšími pamiatkami, ktoré tam sú až oddychom v Thajsku na ostrove Kočan. Fanúšikov hôr a cestovania netreba ale hľadať iba medzi horolezcami. Lákajú ma, priznám sa, Mustagata, to je v Karakoram Highway dole v Číne, lebo som tam bol, ale nebol som hore. No a asi Tatry, Vrátna, Veľká Malá Fatra, tak asi tie slovenské kopce, no, ale niečo v Rakúsku. Človek je v prírode a také úplne iné myšlienky a hlavne sa otvorí sa proste myseľ a tak je to. Mám prechodem Vysoké Tatry, Nízke Tatry, Veľkú Fatru. Ja som bol raz, možno 2-krát v Tatrách, ale viac aj nie. V Rakúskych Alpách, na Schneebergu, na Hojkupe, v Nízkych Tatrách, v Rohačov. Ja neviem, mne sa páči všade v horách, aj v dolinách, aj v lesoch, aj kde. No, mám rada hory, bola som v Tatrách, v Rakúskych Alpách. No, Tatry sú naše, takže sú krajšie, ale v Alpách je viac možností. Bol som v Alpách a jasné, že rád by som prišiel aj do zahraničia. Svet je malý, dá sa spoznať Himalaje a iné vlastne krajiny. Bola som na Zobore a páčil sa mi tam Svoradov prameň a Svoradová jaskyňa. Keď som mala 3 roky, bola som v Tatrách. Mne sa ľúbia naše Tatry. Fatru, Veľkú, Nízke Tatry, Vysoké, všetko mám pochodené na Slovensku, len ľutujem, že nie aj Čechy, aj tam ma to láka, že České Stredohory mám tiež pochodené a ešte by som chcel aj Šumavu, Krkonoše a tak ďalej, Orlické hory. Máme zážitok, my ako partia takýchto geriatrov, sa dá povedať, kde sme si organizovali niekoľko rokov zájazdy do švajčiarskych Alp, Dolomitov, rakúskych Alp, boli sme aj v nemeckých proste horách. V Lani sme boli pod Dachsteinom, tento rok sme boli v slovinských Alpách, v Julských Alpách ešte. Dovidenia o rok na festivale Vysoké hory Nitra.